Takže máme pri mikrofóne Viktora Vinceho. Bol to zápas vypísaný iba na 3x3 minúty, ale vyrovnal sa profesionálnym klietkam a ringom. Ako sa cítil ty pri tom zápase? Tak hlavne cítil som svoje nedostatky, na ktorých treba zamakať. Môžeš nám ich predstaviť? Kondične hlavne. Budem musieť zaradiť viac atletických tréningov a hlavne sparovať viac s lepšími a ťažšími borcami. Ďakujeme, veľa šťastia v budúcnosti a ešte na záver poprosíme pozdrav fanúšikov Fight Explosion. Takže pozdravujem všetkých fanúšikov Fight Explosion a hlavne tých, čo trénujú a nesedia pred počítačom a nehrajú Tekken, ale makajú v telocvičniach jak my. Ďakujeme. Takže pri mikrofóne máme víťaza jediného zápasu v Thaiboxe, ktorý tu bol. Je to Roman Mikulášek z Thaibox Hodonín a je tu spolu s trénerom. Aké sú pocity po zápase? Naprosto skvelé, to je skvelá atmosféra. Skôr som sa natrénoval díky trenérovi, takže ja som naprosto spokojný s atmosférou. Ako sa ti zapasilo v klietke? Je to prvýkrát? Je to prvýkrát a zápasom sa mi skvelé, je to väčšie než ring. Bol tam väčší prostor, ale ring je ring. Hej, tak nie, ešte vás poprosím, pozdravte fanúšikov Fight Explosion a veľa úspechov v budúcnosti. Zdravím všetkým fanúšikom bojových sportu. Chcem, aby si taky zapojili do takých bojových sportov a prichádzali na takové akce podporovať. Díky. Ďakujeme, veľa šťastia. Díky moc. Takže pri mikrofóne máme domáceho zápasníka vo váhe 65 kg Tomáša Dejaka. Prekvapivý, rýchly koniec zápasu, bola to tvoja taktika? No, moja taktika to nebola, ja som skôr chcel ísť chvíľku ruky a preniesť hru na zem, keďže to je taká moja najistejšia taktika, také, aby som neriskoval, ale tak chvála Bohu, no to vyšlo takto. Bol to taký bojovnícky inštinkt, alebo čo ťa viedlo k tomuto ukončiť zápas takto agresívne? Skôr super sa do mňa rozbehol a nemal som na výber, tak musel som ísť do tej prestrelky a tak tým pádom to, chvála Bohu, dopadlo takto. Vynikajúco, gratulujeme a ešte na záver ťa poprosím, pozdrav fanúšikov bojových športov Fight Explosion. Ďakujem pekne, pozdravím Fight Explosion. Takže, pri mikrofóne máme supera Tomáša Dejaka vo váhe 65 kg, Roberta Deliča z Free Fight klubu Detva. Prekvapivo rýchly koniec zápasu. Čo ťa, zaskočil ťa super? Vyskočilo mi rameno, vrátilo sa mi staré zranenie, nemohol som pokračovať ďalej. A tam už potom som dostal pár šúb a už to rozhodca to už oddelil. Snažil som sa, no bol to môj prvý profi zápas. Vyskúšal som, uvidíme, ideme ďalej, potrénujeme a ideme ďalej. Za záver, poprosím ťa pozdrav fanúšikov Fight Explosion. Čaute Fight Explosion. Dobre, ďakujem. Máme tu víťaza 8. zápasu vo váhe 77 kg Rastislava Tota z MMA Rimavská Sobota. Veľmi ťažký, veľmi únavný zápas. Rozhodovalo sa nakoniec na body. Čo nám môžeš o tom povedať ty? Tak mal som veľmi silného a statického súpera, ale nakoniec sa podarilo ho vyzápasiť. Má dobrý stand-up, tak kvôli tomu ja som sa snažil viac s ním zápasiť. Bola to teda tvoja taktika, videli sme tam pár pekných takedownov, kde si aj nabodoval, čo ti asi pomohlo aj k víťazstvu. Trénoval si špeciálne na tohoto supera zápasnícke takedowny? Nie, ja 10 rokov som zápasil predtým, takže to mám z toho. Fajn. V tomto zápase jednoznačne, v ktorom si zápasil s Lukášom Tvrdým, si bol trochu tvrdší ty, takže ti gratulujeme a na záver ťa ešte poprosíme. Pozdrav fanúšikov Fight Explosion. Pozdravujem všetkých fanúšikov Fight Explosion a zároveň všetkých, čo mi fandili v Rimavskej Sobote. Ďakujeme, veľa šťastia. Ďakujem pekne. Pri mikrofóne máme Adriána Barkača z MMA Revolution, Rimavská Sobota, 70 kg, 3x5 minút. Bol to pyramidový zápas, veľmi ťažký, vážny koniec, veľmi akčný. Čo nám povieš k tomu ty? Tak super, má dobrý postoj a má aj svoju silu, takže mám ešte čo popracovať na sebe. Tak je klobúk dole pred ním. Áno, tu si vyzvihol si z prednosti supera. Čo boli tvoje prednosti, s ktorými si chcel vyhrať? Tak ja som rátal, že ho dám na zem, tam si ho udržím a nejako ho tam v úvodzovkách zmlátim, ale pretočil ma nešťastne, takže. Tak na druhej strane aj o tom je to, jeden musí vyhrať, druhý prehrať. Prajme veľa, veľa úspechov v budúcnosti a ešte na záver ťa poprosíme, pozdrav fanúšikov bojových športov Fight Explosion. Ďakujem pekne, pozdravujem vás všetkých a nevzdávajte sa. Ďakujeme. Pri mikrofóne máme víťaza pyramidového a posledného 9. zápasu MMA, 70 kg váha, Gábor Borároš.
z OFA Fighting Explosion Team. Povedz nám, grandiózny koniec, ako si to videl ty? Ja vedel som, že on bude lepší ako ja na zem a chcel som to vyhrať v stoji, vybombovať, ale kopať do hlavy. Dal som nejaký pár dobrý úder, cítil som, že už teraz mám šancu to vyhrať. Ešte dostal trikrát predkrát a už padol na zem. Vyhral som, cítil som, že som už silnejší ako on, lebo trénoval som tvrdo. Fight Explosion. A tak, dá. Jasne, takže taktika vychádzala, prekvapil ten niečo super. A vychádzala taktika a super, neviem. OK, na záver ťa poprosím, pozdrav všetkých fanúšikov bojových športov Fight Explosion. Ďakujem za všetko Fight Explosionu. Poďte vy aj trénovať do gymu, tam sa stretneme. Čaute. Ďakujeme, veľa šťastia. Ďakujem pekne.